Milí priatelia, vždy, keď vidím takto úrodu na záhrade, v sade, a tu mám krásnu tekvicu, vyzerá, že sa na nás dokonca aj usmieva, tak sa tak uvedomím, v čom všetkom sme na Pánu Bohu závislí. Uvedomujem si, ako sa o nás úžasne stará. A keď si to uvedomujem, tak musím za to aj ďakovať. Ak mu tiež chceš ďakovať, tak ťa pozývam k nám do nášho spoločenstva, do kostola v nedeľu o 9:30. Po službách Božích chceme mať farmárske trhy. To je taká zvláštnosť. A teda, ak chceš Pánu Bohu nielen ďakovať, ale s tým, čo ti dal, sa aj podeliť, tak to môžeš priniesť do kostola. Po skončení služieb Božích si to navzájom chceme popredať a ten výťažok použiť na dobré dielo. V tomto prípade konkrétne to bude použité na zakúpenie germicidných žiaričov do cirkevnej materskej škôlky, lebo už nám začala sezóna chrípek a chorôb a chceme chrániť naše deti a aj naše pani učiteľky a preto chceme zakúpiť germicidné žiariče. Takže nedeľa u nás